Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu a na mojom kanáli. CryptoNove, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zo pár správach a novinkách. Máme tu fakt, že veľmi zaujímavé správy prichádzajú rôzne spoločnosti, rôzne investície, ktoré neplynú možno priamo do Bitcoinu, ale plynú do spoločnosti, čož majú niečo spoločné s kryptomenami. A aj napriek tomu, že Bitcoin sa drží na takých tých číslach, hej, že nebeme prelomiť 52 tisícku, aj tak tie správy sú ale že extrémne, extrémne pozitívne. Čiže tí, čo ste nepozerali ešte moje video z e, dneska po obede, čo som robil, určite si ho čeknite. Tam rozprávam trošičku viac o čarte. Tí, čo ste ešte nedávali like, share a, alebo teda odoberanie mojho kanálu a celý link, určite by ste ma takto potešili, keďže ma podporíte v mojom progrese. E, dobre, poďme sa teda pozrieť na market, ako vyzerá market. Market nám poskočilo 1,4%, BTC dominancia 58,9%, Bitcoin je na hodnote 50,884 dolárov, aspoň po počas natáčania tohto videa. A potom tu máme najväčší výťazov dneška a tým je Chilis, EngineCoin Hedera, Hashgraph, Terra, Theta Network, Celsius Network, UMA, Tezos a tak ďalej a tak ďalej. Celkom pekný výťazí. Dnes som mal taký trošičku rend na Twitteri, kde som dával viacero postov, čiže ho tiež určite čeknite. Nájdete ma presne pod tým istým menom, presne pod tým istým logom, čiže CryptoInvest SVK. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme ZK Swap, Ocean Protocol, Arv, Maker, MDEX, Compound, Avalanche, OKB a tak ďalej a tak ďalej. A poďme sa teda pozrieť na chart, čo sa tam deje. To je to, čo som vám presne hovoril, že zatiaľ sa nehrnem do žiadneho tradu, keďže sa nám vytvára, vytvára alebo teda potvrdzuje skôr takýto trojholník a vyzerá to, ale že veľmi, veľmi slubne zatiaľ Bitcoin atakuje túto hodnotu zhruba, alebo tú, tú, túto zónu, hej, zhruba 51 500 dolárov až 52 000, čiže te, teória je stále taká istá ako pri viacerých tradeov. Ak budeme, alebo ak Bitcoin bude viackrát atakovať túto hodnotu, tak sa môže raz, raz dva stať, alebo je oveľa viac pravdepodobné, že prerazíme práve túto rezistenciu. Čiže zatiaľ sa ja pozerám na to úplne pozitívne. Ako som hovoril, naskočím prakticky do tradeu niečo okolo tej 22 tisícky, 22 500, tak som si to posunul, keďže včera to bola prakticky sa nám vytvoril tá vrchná zóna, vrchná línia, čiže ten level mám teraz posunutý s tým, že čakám. Hej, čo sa týka shortu vôbec, ale že vôbec neprichádza u mňa do úvahy. Hej, ja som hovoril, že ak to padne, tak proste toto je fakt, že veľmi malý priestor pre mňa, aby som shortoval. Čiže ja si to počkám. Ak niekto bude na počítače a vychyta tak, tento short, tak určite by som sa skôr pozeral práve na túto silnú stovku, ktorá nám tu nám prichádza práve k tomu levelu resist, Portu, čiže ale tento čar proste nie príliš a hlavne aj správami. Nevyzerá to tak, že by sme chceli dumpovať smerom dole. Hej. Uvidíme. Dobre, a plus na dvojhodinov, keď budeme mať o chvíľku takýto kros, čiže keď sa táto línia EMA-ky dostane, 200 dostane na túto moving average 200-ku, tak by to mal byť signifikantnejší push smerom hore. Dobre, poďme teda na pár správ, pár noviniek tu na je, tiejko, aby ste teda neboli ochudobnení o tiejko, presne tie zóny zaznačené, že tá 52 tisícka je taká tá rezistencia, po prelomení by som sa skôr pozeral na vyššie hodnoty, možno je tu ešte nejaká hodnota a to práve na zhruba niečo na tej 54 tisícke, 54 tisíc 500, to by mala byť prvá zóna možno tu je taká druhá zóna 56 tisíc 500 a ďalšia 58 tisícky, ale to je až po prelomení, čiže toho priestoru na pohyb smerom hore tam bude teda dosť a ďalej tu no máte ešte zaznačené to, že ako by to malo vyzerať, keby že prelomíme túto líniu, hej, že následný retest tam by mal byť v do toho marketu. Ja už mám na 52 500 nastavený aj alert, alebo teda na 300. Dávam si to skôr, aby som mal čas prísť ku počítaču. Čiže tak sa na to pozrám ja a teraz poďme na tie pozitívne správy, čo sa nám dejú. Um, Mike McGlone um, začína stále viac a viac tweetovať o Bitcoine, o priaznivých podmienkach pre investíciu do Bitcoinu. Celkovo začína sa z neho stávať Bitcoin Bull, alebo teda taký ten propagátor Bitcoinu a práve o tom rozprávame správa, že Bitcoin nahrádza zlato ako store value, že zlato bude mať stále nejakú hodnotu pri cenných kovoch, alebo teda pri... No, keď sa robia prstenie, totálne mi nevypadol ten názov. Jewelry proste a Coin Collection ale že čo sa týka store value a môžete si všimnúť tú krivku, čo sa bit, zlata ETF, je to, sú to iba etf týka, tak tá krivka proste padá smerom dole, zlato sa celkovo prepadáva voči Bitcoinu, fakt, že dosť veľmi tankuje a možno práve niektorí investori to vidia ako príležitosť nákupu alebo vstupu práve do Bitcoinu. A čo sa mňa týka taký ten pohľad, ja sa celkovo na to nepozerám, že či zlato ostane store value alebo nie, pre mňa to nič prakticky neznamená, pre mňa je práve Bitcoin Store of Value a je ním prakticky, bolo ním už aj v roku 2017 a aj napriek tomu, že sme spadli katastroficky v roku 2018 2019, ja som sa stále na mínusové čísla nedostal. Čiže pre mňa je to aj tak tým Store of Value, keď pri tom bear, ohromnom bear markete, aký sme mali, proste stále si to udržalo, aspoň tu nejakú odrazovú líniu. Dobre, čo sa týka ďalších pozitívnych vynikajúcich správu. Galaxy Digital tá príde so svojím Bitcoin ETF. Takou tou smutnejšou správou je, že to ETF -ko spustia práve zase v Kanade, alebo teda ďalšie ETF bude schválené v Kanade. Galaxy Digital je obrovská spoločnosť čisto zameraná na Bitcoin, čiže je len otázkou času podľa mňa, kedy si to všimnú, možno Američania, kedy si to všimnú regulátori, že viacero spoločností začne obchádzať a odchádzať práve z Ameriky a začne si vytvárať rôzne iné príležitosti. Na kryptoinvestíciu alebo niečo s kryptoinvestíciou. Čiže podľa mňa to možno trošičku potiahne tie etf ka do, do priaznivej zóny, čo sa aspoň Ameriky týka. Dobre, ďalej tu máme veľkú investíciu a to práve od New York Digital Investment Group, ktorí vyzbierali od klientov 200 miliónov dolárov na ďalšie fungovanie alebo teda na ďalšiu investíciu svojej spoločnosti a tie, tie peniaze prišli od obrovských hráčov. Viem, že tohto pána určite všetci poznajú. George Soros, Fund Management, uh, JP uh, Bank, uh, Morgan Stanley a Massachusetts uh, Mass Mutual. Uh, tí zainvestovali obrovské balíky a táto spoločnosť New York Digital Investment Group o tom rozpráva, že oni nie sú len investori, ale sú to takí tí partneri čiže je úplne jedno, že či spoločnosti začnú nakupovať priamo nakupovať Bitcoin, alebo si nájdu nejakú takúto investíciu stále sa to dára, alebo stále sa to počíta ako kryptoinvestícia, keďže práve táto spoločnosť je čisto zameraná alebo teda sa zameriava práve na trading kryptomien a aj na custody service krypto Čiže vidno, že proste tieto spoločnosti, aj keď si možno nenájdu zatiaľ, a to zdôrazňujem zatiaľ, keďže Mass Mutual už má nakúpené, alebo sa rozhodlo, že nakúpi priamo nejaký Bitcoin, možno aj Soros si niečo nakúpi a možno aj Morgan Stanley napriamo a nebudú investovať len do spoločnosti. Či to chceme, alebo nechceme, myslím si, že tomu nezavránime a myslím si, že malo by to byť úplne jedno skrz toho, že práve to je skvelé na tých kryptomenách, že nikto nikomu nebude zakazovať, že či by mal nakúpo alebo nie. Dobre, ďalšia vynikajúca správa prichádza od PayPalu. PayPal sa špekuloval o tom, že kúpil spoločnosť Curve. Curve máme aj kryptomenu, nemajú spoločné fakt, že nič, čo sa týka kryptomeny, tak tu je ešte za, e, za V, je tam ešte Ečko. Čiže táto spoločnosť Curve riešila custody service a hlavne teda spojítko medzi inštitúciami a aj hlavne hej, skôr taký ten custody service ponúkali takú e, vynikajúce peňaženky a celkovo riešili problémy hlavne čo sa inštitúcií týka a obchádzali alebo teda vyriešili práve alebo teda je to čisto ten custody service kedy, nemusí, kedy nemusia spoločnosti riešiť žiadne privátne kľúče, žiadne komplikované takéto veci, komplikovanejšie veci ako riešime my, aj keď si nemyslím, že je to až také extrémne komplikované, čiže PayPal, a v tom je to obrovské pozitívum, že PayPal ešte do minulého roku, začiatkom minulého roku rozprávali o tom, že nepotrebujeme žiadne kryptomeny, nepotrebujeme nič také, nepozerali sa na vôbec na žiadnu investíciu, ani žiadne veci okolo, alebo teda aspoň to možno tajili, ale v roku 2017, 2018, 2019 sa vyjadrovali, že nemajú záujem, alebo teda nemajú, nechcú mať nič spoločné s kryptomenami, že zatiaľ to je špekulatív market a zrazu ponúkajú svojim klientom v Amerike a už aj v Anglicku custody service, čiže im budú, mô, môžu si ľudia nakúpiť cez priamo cez Paypal nejaké tie bitcoiny a kryptomeny, aj keď ich nemôžu vyberať stama, čiže to je taká tá obrovská nevýhoda a nechápem, že prečo ľudia tam do toho investujú, ale tak proste niekto to chce takto mať vyriešené, tak hneď zrazu zmenili názor s tým, že začali prijímať a akceptovať kryptomeny a ponúkať kryptomeny na svojej platforme a ešte si aj zadovážili takúto Custody Service peňaženku, čo je parádna vec. Hej. A to som presne hovoril, že ten obrad spoločnosti, keď vyskúšajú a začnú investovať do krypta a je to úplne jedno, že či PayPal to rieši čisto špekulatívne, že proste chce na tom zarábať a nevidí žiadny progres alebo žiadnu slávu a žiadny úspech, ktorý by si zaslúžil Bitcoin, je to úplne jedno. Proste, ak sa raz do tohto sektoru dostanú, ten sektor sa stane, bude sa stále zväčšovať a zväčšovať a tým pádom tí regulátori ho nebudú môcť zastaviť len takým lusknutím prsta. Dobre, čo sa týka ďalších pozitívnych správ, Algo Argo Blockchain tí nakúpili, je to spoločnosť, ktorá sa zoberá miningom, tí nakúpili 320 akrov pôdy v Texase na to, aby mohli využiť práve ich lacnejšiu a obnoviteľnú energiu a aby si rozšírili svoje, svoju facility alebo svoju mining farmu o 200 newton watov, čo je úplné šialenstvo, hej, že koľko, alebo teda celkovo by to malo byť newton wattov a úplné šialenstvo, hej, tu navidím že aj ten boj, čo sa týka miningu, stále pokračuje a už sa to rozširuje, alebo už to nie je zakorenené čisto, ale čisto len v Číne, ale máme rôzne mining farmy už aj v Európe, mining farmy aj v Afrike, mining farmy, farmy v Argentíne, Brazílii a takisto aj v Amerike. Čiže už to nie je zamerané čisto na Čínu, aj keď v tej Číne je ich stále teda asi najviac. Dobre, Dogecoin je asi totálne všade, každý o ňom tweetuje a celkovo taká zaujímavá vec je, že Dogecoin prestal pumpovať, alebo teda už nerobí po každom jednom pumpe nejakých 1000% alebo 200-300%, či koľko to on robil. A tu napríklad jedna taká negatívna vec, že či vôbec niekto ešte vypampuje Dogecoin, alebo zase taká skôr si myslím, že pozitívna vec, že konečne sa Dogecoin možno zbaví tých takých šialenstiev, že keď o ňom niekto tweetne, tak proste vystrelí do úplného šialenstva. Čiže to je dobre, dobre vidieť, keď sa tá cena ustáli a bude si ísť svojim tempom, ak prídu nejaké upgrade kedy ak príde komunita alebo zväčší sa jeho komunita, tak proste tá cena začne stúpať pekne pomaličky hore, než keby to malo ísť takýmto tweetom. Dobre, Ubisoft prichádza s tým, že bekol svoj krypto projekt alebo jednu krypto hru Nine Chronicles. Ja som ju skúšal, akože nie je to taká nejaká extra šialená hra, alebo čo by mňa bavila, tak vyplatí developerom 2,5 milióna dolárov alebo teda majú na to vytvorený fond, že budú vyplácať developerov v priebehu niekoľkých mesiacov aby mohol tento projekt napredovať a toto je úplne šialená správa od Ubisoftu, keďže je to jeden z tých najväčších, e, terajších e, market makerov alebo teda game makerov a oni robia triple alebo teda e, trojáčkové hry ktoré sú faktže veľmi populárne toto je pre nich taký podľa mňa test ale ak raz zistia mladí hráči mladí ľudia, že práve takéto veci, kryptohry majú svoj význam a hlavne skrz toho že vy máte e, prakticky to čo nazbierate v hre, je vaše. Hej, nie je to také, že je to na platforme, je to niekde na PSK a keď si zresetujete PSK, tak ten progres stratíte, alebo keď vám vymažú váš Jubi účet, tak ste prakticky stratení. Nie, to budete mať na to digitálne vlastníctvo, preto tie gaming, blockchain gaming hry sú takéto úžasné. A ak si raz ľudia vyskúšajú, čo to je hrať hru, kedy fakt, že niečo môžete vlastniť a tie hodiny, ktoré strávite tam, môžu mať aj nejaký význam, pokiaľ nestreamujete alebo teda nechcete ísť tým streaming liveom, tak to môže byť obrovský, ale že fakt, že obrovský boom. Čiže dúfam, že práve takéto hry úspejú a ak si myslíte, že také tie len také super grafické hry alebo také fakt, že vizuálne najlepšie hry e, môžu byť úspešné tak sa milite napríklad e, Among Us hej, je to veľmi extrémne veľmi jednoduchá hra, nenáročná na grafiku a je to jedna z tých najúspešnejších hier, aké sme tu mali za poslednú dobu, alebo teda v roku 2020 to bola dosť brutalita, čiže myslím si, že stačí trafiť fakt, že nápad musí byť dobrý nápad na tej hre a ak to bude spojené s blockchainom, môže to fakt, že odpáliť ten dekel z toho hrnca, čo by bolo úplne paráda. Dobre, máme tu aj ďalšie NFT. NFT proste je úplne šialené, rastie ten hype, pokračuje dosť brutálnym tempom a máme tu populárny Taco Bell, americký Taco Bell, tí si vytvorili svoje vlastné NFT a pridávajú sa do NFT šialenstva, sú verifikovaní na, na Rari Bros a vytvorili si takéto Taco Bells. Hej. Čiže tí, čo máte, radi Taco a nechýba vám jeden it, tak si môžete kúpiť jedno NFT z, z piatich. Čiže asi takto, hej, keby to spravili skôr, dostali by aj nejaký airdrop. Dobre, poďme teda ešte na ďalšie správy. Tu je celkovo dobrý článok a takýto trošička návod napísaný na to, že ako si predávať svoje tweety. Ja som na to ešte konkrétne neprišiel, alebo teda skúšal som to. Ako viete, Jeff Dorsey, Jack Dorsey predal svoj prvý tweet, alebo teda predáva svoj prvý tweet za zhruba niečo 2,5 milióna dolárov, čiže ne Neviem, či by sa nám to podarilo, ale celkovo to rozbehlo e, tú platformu Valuable valuables.send ako si môžete všimnúť viacero ľudí proste chce mať nakúpené tweet, hej, čiže CZ proste dal tweet, hej, a proste 6. marca teraz a už zaň ho niekto mu ponúkol 169 dolárov, takisto tu máme rôznych iných ľudí, hej, ktorí predávajú svoje tokeny alebo teda svoje tweety, Elon má Musk, takisto ponúkol mu niekto 130 dolárov za jeho tweet, čiže celkovo hej, úplné bláznostvo. A Elon Musk si takto nádherne môže zarobiť, ak by mu teda chýbali nejaké peňažky. Je to celkovo jednoduché, ako spojiť túto platformu. Prakticky pôjdete na túto platformu, linknete si to s vašim Twitterom, pripojíte si vašu Metamask peňaženku, aj keď mi je to zatiaľ asi teda nejde. A mali by ste predávať svoj, svoje tweety, alebo každý jeden tweet, čo tweetnete, môže že niekto odkúpiť, ale zatiaľ som teda neprišiel na to ako a pochybujem, že hej, to bude čisto len čo sa týka známych osobností, ale no proste, hej, nikdy nevieš, nikdy nevieš, kedy sa ti niečo podarí, preto hovorím, že takéto veci možno treba vyskúšať. Pekne, pekný Dogecoin, hej, vyzerá to dosť pekne ten Dogecoin, čiže asi toľko. Plus tu máme Atari, ktorí otvárajú kasíno na Decentraland, čiže oni kúpili si niekoľko akrov, tiež to majú tam na akre rozdelené, 20 parcel, pardon, Na ktorých bude postavené virtuálne kasíno Atari, kde budú ľudia môcť prísť a zahrať si práve tie nostalgické hry, ktoré ponúkalo Atari. Myslím si, že by mohli ísť trošičku iným smerom, ale dobre, hej, je to aspoň začiatok, je to aspoň niečo dobré, čo sa týka Atari, že sa snažia niečo praco na niečom pracovať. Hej. A ten Decentraland, on vyzerá fakt, že taká ako hudba budúcnosti a veľa ľudí ho nechápe, ale virtuálny svet, um, a hlavne teraz v tejto do kedy je to tu smutná doba, kedy je fakt, že už rok sme zatvorení doma. Virtuálny svet môže prinášať oveľa niekomu väčšie šťastie než ten reálny svet a preto sa na to budú možno niektorí ľudia upierať. Čiže treba to brať aj z tohto pohľadu. Dobre, a ešte jedna taká posledná informácia ohľadom moderny. Moderná má spoluprácu s IBM, celkovo má IBM veľa spoluprác a budú riešiť trakciu alebo teda budú sledovať vakcíny. Toto je vakcín na pandémiu, hej, na 19. -ku. A prakticky to je dobrá vec, hlavne skres toho, že veľa takých tých podvodných vecí určite bude prichádzať a špekulanti sa budú snažiť zarobiť aj na takomto možno utrpení ľudí, čiže je to dobrá vec. Je dobré, ak by sme mali využitie alebo teda tej... Um, toho traceability, tý, tak aby, aby, to bolo v každom jednom sektore, hej, lebo toto sú fakt, že ohromné a potrebné veci a hlavne teda v zdravotníctve. Dobre, supply chainy sú jedny z tých top, top veci. Škoda, že to nezažíva až taký úspech, ako by malo, teda aspoň podľa mňa. A ja vám týmto pádom ďakujem za ďalšie sledovanosť tohto videa. Dúfam, že sa vám to všetko páči. Ráno sa tešte na, alebo teda dúfam, že sa budete tešiť na takéto iné video, ktoré som trošička spravil, som mal dneska kopeť času strávený práve za kompom, čiže ak ma môžete odmeniť aspoň nejako, tak určite, alebo teda ak máte veľa kryptomien, peňaženky sú v diskripcii a ak nie, tak určite mi postačí aspoň teda minimálne like, odber a celý link a ja vám ďakujem za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu, čaute.